Dobre, tak teraz začneme. Takže vítam vás všetkých na Creative Mornings Bratislava, ktoré štartujeme znova po 10 rokoch, už možno 11. Ja teda iba na úvod poviem, že Creative Mornings vzniklo v roku 2018 a je to globálna séria prednášok, ktorá sa medzi tým už rozšírila do viac ako 255 miest po celom svete. A vlastne tých ľudí, ktorí navštevujú tieto prednášky, ktoré sú vždy na jednu rovnakú tému, je viac ako 20 000 za mesiac. Globálnym partnerom tohto eventu je Adobe, čo môže sa teda, je to super tool pre kreatívcov, ktorí sú tu a teraz majú aj rôzne AI modely, ktoré si to môžete nainštalovať, takže im ďakujeme. A ja by som ešte spomenula, že my sme tu aj väčšina z nás, ľudia, ktorí chodívali na Kreatívne ráno alebo ho respektíve organizovali už od roku 2012, keď sme ešte ako študenti sa nejako dali dokopy a v KC Dunaj sme začali naše prvé Kreatívne rána. A naozaj vtedy ešte neexistovalo veľa eventov v Bratislave, ktoré by boli takýmto spôsobom multikultúrne a dokázali prilákať na začiatku až okolo 200 ľudí ráno na tieto ranné prednášky, čo teraz nám bude zase chvíľku trvať, kým si vybudujeme takú komunitu, ale dúfam, že to príde. A naozaj sme mali vtedy skoro každé 2 týždne tieto kreatívne rána s veľmi veľa hostiami, ktorí niektorí z nich už aj medzi nami nie sú, ale boli to veľmi významné osobnosti od pána Milana Čorbu cez Cornela Fordváriho, Martin Jenča-Žltý, ktorého tu určite veľa ľudí pozná. A bolo to vyše 50 eventov, ak sa nemýlim, čo sme vtedy zorganizovali. A naozaj sa tam spojili nielen ľudia z kreatívnej komunity, ale rozširovalo to obzory vlastne širokej bratislavskej verejnosti. Toto je náš starý tím, ktoré väčšina ľudí nás tu pozná, čiže Erik Šimčík, ktorý tu má tú Korifika kaviareň, Petra Slovaková, túto fotografka naša, Paulinka, ktorá už bohužiaľ medzi nami není, ja, Simonka Hrušovská a pán Miro Král, ktorý nikdy nebol na fotoshootingu s nami. A teraz vlastne sme sa rozhodli po tých 10 rokoch už ako skoro všetci rodičia spraviť znova Creative Mornings Bratislava v tomto špeciálnom priestore v Tube, práve preto, že tento priestor prepája a má prepájať rôzne komunity Bratislavy. A toto je teda vlastne náš súčasný tím, ktorý by som chcela predstaviť, čiže znova Simonka, Karolina Biznárová, ktorá tu dneska není, ale ona je jedna z hlavných organizátoriek, ja a Mirko, Viktor Kamenický, ktorému ďakujeme za to, že budeme mať z týchto podujatí záznam spolu s jeho študentom Matejom Hlavandom, takže ďakujeme aj jemu za to, že tu je s nami. Raňajky, ktoré ste určite všetci už ochutnali, sú od Danky Olach, čo je teda naozaj exkluzívne. Sú 100, aj oproti tomu, čo sme mávali kedysi. Takže ďakujeme veľmi pekne. Peťa Slováková a Samuel Gabura, ktorý nám dneska fotí tento event. Takže ďakujeme. No a už sa dostávame teda k tej prednáške. Ako som spomínala, každý mesiac je globálna téma, čiže ak vás tá téma zaujíma, tak si môžete na tej stránke Creative Mornings pozrieť veľa prednášok k téme Innovation z celého sveta. A my sme veľmi radi, že dneska vieme privítať nášho speakera Viktora Juráška, áno, správne, ktorý je vlastne co-founder a produktový riaditeľ firmy Powerful Medical. A jeho vlastne background je tiež kreatíva, keďže vychádza z dizajnu a vytvorili platformu, ktorá naozaj zachraňuje životy, ale nechám už asi jeho, nech vám povie viacej, nech tu nespojujem. Po tejto 20-minútovej prednáške bude potom Q&A, tak si prosím pripravte otázky. Takže privítajte Viktora. Je ma počuť? Je ma počuť. Čaute. Kto mal raňajky? A kto mal kávu? Prihláste sa. Super, super. Na základe jednej štúdie, čo vyšla teraz nedávno,
v European Heart Journal, čo je jeden z najväčších kardiologických žurnálov. Ľudia, čo ráno pijú kávu, majú lepšie kardiovaskulárne výsledky ako ľudia, čo nepijú kávu alebo pijú celý deň. Takže super, niečo ste spravili dneska pre svoje srdce a Gorife ma za toto neplatí, takže by som to povedal. Zatiaľ. Sekundička, máme asi nejaký technický problém. Dobre. Tak ako bolo povedané, moje meno je Viktor Jurášek. Som teda produktový riaditeľ v slovenskej firme Powerful Medical. A tak v skratke, nejaká moja história, ako už bolo teda spomenuté, môj background je grafický dizajn, produktový dizajn. Začalo to ešte veľmi dávno na základnej škole, kde mi kamoš ukázal Photoshop a Illustrator, čo sú úplne že zhoda náhod programy od nášho generálneho partnera Adobe. A sú to programy vlastne také kreatívne na úpravu fotiek a prácu s grafikou. A odtedy som sa vlastne venoval tejto grafike. Išiel som na strednú školu, kde som sa tomu ďalej venoval, až po škole som vlastne pokračoval tiež v branži. Tým, že tu nemáme žiadne vysoké školy, čo by sa tomu nejakému digitálnemu dizajnu venovali, alebo aspoň vtedy neboli, tak som išiel rovno teda robiť a vlastne čím ďalej som robil v tejto branži a robil som na rôznych zákazkách a projektoch, tak tým ďalej som si uvedomoval, že ma baví robiť na jednom produkte a naozaj ísť do hĺbky a rozvíjať to. No a potom v 2017 sme sa spojili vlastne s bratmi Hermanovcami, s Martinom a Robertom Hermanom. Martin vtedy došiel z Ameriky po svojom startupe, založil si tiež digitálne štúdio, Powerful Digital, a jak sme robili takisto na nejakých zákazkách, tak mali sme jedno spoločné a to bolo, že chceli sme robiť na niečom, čo pomôže celému svetu. A chceli sme hlavne pracovať s najmodernejšími technológiami. No a tak vlastne v tom roku vznikla firma Powerful Medical. To bolo veľmi naturálne, lebo oni majú vlastne v rodine lekárov, dokonca Robert vtedy študoval vo Viedni medicínu. No a tak chvíľu na to sme sa spojili s profesorom Robertom Hatelom a s Jozefom Bartunkom. Naozaj sú to, že slovenskí kardiológovia, špička vo svete, svetovo uznávaní. Robert Hatela vlastne je laureát kryštálového krídla tuto na Slovensku, je prednosta kardiologickej kliniky a primár oddelenia arytmí na Nuschu, tuto na Kramároch. A Jozef Bartunek je zástupca riaditeľa a intervenčný kardiológ zároveň v jednom z najväčších kardiologických centier v Belgicku, kde aj žije posledných 30 rokov. No a keď ideme pár rokov dopredu, tak vďaka Jozefovi vlastne sme sa aj spojili s týmto kardiologickým centrom v Alste. Stali sa našimi prvými oficiálnym partnerom, poskytli nám dáta, anonymizované dáta, vďaka ktorému sme natrénovali naše prvé modely, vyvinuli sme naše prvé prototypy produktu, certifikovali sme ich tuto v Európe. Boli sme vlastne v tej dobe, to bol nejak 2020, sa menila regulácia v Európe. Čiže nám sa podarilo vlastne byť tá prvá AI kardiologický produkt, ktorý pomáha lekárom s diagnostikou a s rozhodovaním. Spravili sme nejaké prvé svoje štúdie a teda spustili sme tento produkt v Európe. No a dneska s hrdosťou môžem povedať, že sa nám naozaj podarilo vybudovať svetový tím. Je nás okolo 50. Dneska podporujeme asi vyše 40 rôznych kardiovaskulárnych diagnóz, ktoré dokážeme detekovať z EKG-ček, a k tomu sa dostaneme o chvíľku. No a
Používa nás hlavne vyše 120 000 lekárov z celého sveta. Akutný infarkt je najčastejšou príčinou úmrtí na celom svete, aj na Slovensku. Čo to ten infarkt teda je? Akože ľudia si častokrát myslia, že infarkt je niečo, že sa to udeje v srdci, vnútri, že sa vám nejak tam upchajú tie ďakujem, že sa vám tam niečo upchá, ale infarkt je, srdce je sval, hej? A ako každý sval potrebuje kyslík na to, aby fungovalo. No a infarkt je, keď sa vám upchá jedna z týchto ciev, čo vám zásobuje srdcový sval okysličenou krvou. No a keď sa vám to upchá, tak napríklad tam niekde hore, tak vám veľká časť toho srdcového svalu začne odumierať. Na to máme riešenie a tým je vlastne takáto minimálna invazívna liečba, kde pomocou katetru sa vám dostanú priamo do tej cievy, nafúknú balónik a nechajú vám tam stand. Môžete si ten stand predstaviť naozaj ako nejakú strunku z pera, veľmi malá, jemná taká strunka, alebo jak to nazvať, čo vám tú cievu otvorí, spriechodní vám krv a vybavené. Je to naozaj, že trvá to 20-30 minút, niekedy hodinu alebo dlhšie, keď je to náročnejší prípad, ale máme na to teda riešenie. Takže v čom je problém? Medzinárodné smernice nám udávajú, že máme vlastne 90 minút na to, aby sme od prvého kontaktu s tým pacientom spriechodnili túto cievu na to, aby predišlo nejakému trvalému poškodeniu toho srdca. No žiaľ, na Slovensku iba 39%, naozaj menej ako polovica pacientov sa dostane priamo do toho kardiocentra, kde tieto cievy vedia spriechodniť. Väčšinou, žiaľ, ten pacient sa dostane do nejakej lokálnej nemocnice, kde mu robia potom ďalšie testy, možno ho tam nechajú ešte cez noc a dostane sa na ten zákrok až príliš neskoro, čo samozrejme má za následok oveľa horšie výsledky. Prečo to tak je? Keď sa vám upchá táto cieva, alebo keď máte infarkt, tak najčastejším symptómom je bolesť na hrudníku. Žiaľ, iba 4 ľudia zo 100, 4% ľudí s bolesťou na hrudníku majú v skutočnosti infarkt. Takže, a to nehovoriac ešte o tom, že tie symptómy môžu byť rôzne. Pri ženách sa to líči, majú častokrát atypické symptómy, bolesť na chrbte alebo v ramene. A preto je to veľmi ťažké detekovať len čisto na základe nejakých symptómov a na to potrebujeme teda nejaký lepší test, aby sme detekovali tie infarkty. Tým máme EKG, čo je najbežnejšie vyšetrenie srdca. Komu robili EKG niekedy u lekára? OK, super, skoro všetci. EKG je vlastne test, veľmi jednoduchý test. Možno majú tu hodinky. V zásade ako to funguje, že priložíte prst napríklad na tie hodinky a ono to vám to meria elektrickú aktivitu srdca. Ide vám z toho taký pekný signál. To medicínske EKG funguje úplne rovnako, akurát, že má viac týchto bodov, takže vám nalepia elektrody okolo hrude, dajú vám ich na končatiny a vidie vám z toho nejaké takéto EKG, takýto EKG záznam. A pre nás, alebo možno pre vás, to moc neznamená, hej, sú to nejaké signály, ale fakt pre toho skúseného lekára, ktorý dokáže čítať tieto EKGčka, pre ňoho je to taký 3D obraz srdca, ako bije a je to celé vlastne o rozpoznávaní patternov. Lenže infarkty dneska, ako detekujeme z EKGčka, tieto kritériá boli definované 20 rokov dozadu. A dneska vieme, že sú aj lepšie kritériá, podľa ktorých sa vieme rozhodovať. To spôsobuje vlastne, že polovica akutných infarktov srdca na EKG sa vlastne v tom prvom kontakte nerozpozná, takže naozaj polovicu pacientov posielame na dodatočné vyšetrenia do nesprávnych nemocníc alebo niekedy domov. A hlavne 2/3 teda
konzultácií s kardiologom sú vlastne falošné nejaké poplachy. Sú to falošne si myslíme, že ten pacient má infarkt, ale v skutočnosti nemá. Toho pacienta pošleme na zákrok, aj keď tam vlastne nemá čo hľadať a toto teda zaťažuje systém a hlavne ten pacient vlastne berie miesto nejakému inému pacientovi, ktorý ten zákrok potrebuje. Každý 7. pacient s akutným infarktom srdca na Slovensku zomiera do roka. Taká je realita. Zaostávame dosť za nejakým európskym štandardom, čo je práve spôsobené teda tou diagnostikou v tom prvom kontakte, čo sú teda častokrát tí záchranári alebo lekári a sestričky na urgente. Takže rozhodli sme sa toto vyriešiť pomocou našej platformy PM Cardio. Je to, ako som spomínal, certifikovaná zdravotnícka pomôcka, ktorá pomáha lekárom rozpoznať akutné infarkty a teda aj na ďalšie diagnózy a merania. A ako to funguje, je veľmi jednoduché, takže máme tu nejaké to EKG, takto to nejak vyzerá. V skutočnosti to ale častokrát vyzerá práve takto, dokrčené, zafarbené, špinavé EKGčka, ktoré sú rozhadzované po urgentoch. A mysleli by sme si, že žijeme v digitálnej dobe, no tak dobre, tak produkujem digitálny signál, tak napojíme sa na tie EKG mašiny a budeme to čítať digitálne, ale žiaľ, realita je taká, že dneska sa stále tie EKGčka tlačia na papier a potom sa s tými papiermi behá a sestrička hľadá potom lekára a ukazuje mu to na papieri. Takže my sme vyvinuli mobilnú aplikáciu, pomocou ktorej dokážete odfotiť to EKGčko, ktoré zdigitalizujeme, takže naozaj ho pretransformujeme do digitálneho signálu, ktorý potom to naše AIčko vie čítať a z toho vieme vyhodnotiť všetky tieto diagnózy, aj či pacient má infarkt alebo nie. A ešte navyše k tomu vieme ukázať pomocou takýchto tepelných map, prečo si to AIčko myslí, že ten infarkt tam je, na základe ktorých častí toho signálu si to myslí. Čo je veľmi, veľmi nápomocné, lebo to AI je oveľa presnejšie, ale ono si tam našlo vlastné nejaké paterny, ktoré možno veľa tých lekárov a zdravotníkov úplne nepozná. Nie sú ešte naučení ich čítať a práve vďaka tomuto sa vedia pozrieť, že OK, tak keď táto časť, alebo takto, keď vyzerá ten signál, to môže znamenať, že sa jedná o akutný infarkt a je to teda taká edukačná pomôcka. Ako to teda implementujeme je, že dáme PM Cardio záchranárom a lekárom na urgente a kardiocentrám. Keď záchranár nahrá EKGčko a náhodou detekujeme infarkt, tak to EKGčko dokáže poslať do kardiocentra, notifikovať ich a na to, aby včas vedeli sa rozhodnúť, že áno, máme tu toho infarktového pacienta, aby sa dokázali nachystať a skôr ako tá záchranka dojde do kardiocentra, tak už aby celý tím a celá tá miestnosť bola nachystaná a pripravená na zobratie toho pacienta. A je jedno, či sa jedno o útorok, obed alebo sobota o 3 ráno. No a vďaka tomuto sa nám naozaj podarilo nielenže detekovať viac infarktov, ale hlavne teda skrácovať čas na treatment týchto pacientov až o hodiny. Tuto máme jednu ukážku jedného pacienta z Belgicka, ktorý vďaka našej aplikácii sa presne o 1 ráno v piatok večer dostal od prvého kontaktu až po zákrok v 54 minútach, čo je skoro za polovičný čas, ako smernice udávajú. A na základe dát vieme, že keby nepoužívali našu aplikáciu, tak žiaľ, tento pacient by asi čakal do rána a možno by aj zomrel. Našu technológiu sme zvalidovali v desiatkách rôznych klinických štúdiách. Jedna z posledných bola teraz v oktobri v San Francisku,
kde dokonca aj americká kardiologická spoločnosť o nás potom napísala, že je tu teda AI, ktoré pomáha riešiť infarkty. V tejto štúdii sme dokázali z 3 centier na vyše 1000 pacientoch preukázať, že o 30% presnejšiu diagnostiku, takže naozaj o 30% viac infarktových pacientov sme detekovali a o 90% sa nám podarilo zredukovať tieto falošné poplachy. Takže zvýšili sme nejaký ten efficiency tých kardiocentier. Ako som spomínal, Jozef Bartunek, vďaka ktorému teda sme sa dali dokopy s kardiocentrom, vďaka ktorému máme aj dáta, je dneska prvým nemocničným systémom na svete, ktorý implementoval našu technológiu, ktorý implementoval AI do ich oficiálnych protokoloch. Čiže není to už len tak, že OK, používame tu nejaký produkt, pomáha nám to, ale išli až tak ďaleko, že je to sieť 6 nemocníc, kompletne prerobili všetky svoje protokoly, implementovali tam vlastne túto našu platformu do centra bodu na rozhodovanie, že či pacient má alebo nemá infarkt. Pretrenovali všetkých stovky lekárov a záchranárov, ktorých majú v tíme. A dneska to používajú. Majú takéto plagáty všade na urgentoch polepené, aby vedeli, aj keď sú proste, sa naháňajú medzi pacientami, aby vedeli, čo majú robiť ďalej, keď tam náhodou toho infarktového pacienta majú. Keď ideme ale zo sveta naspäť na Slovensko, tak aj na Slovensku teda už vyše roka lekári používajú našu platformu a sme s nimi v veľmi blízkom kontakte, píšu nám naozaj veľmi pekné správy, že je to neoddeliteľnou časťou ich každodennej nejaké rutiny. Implementovali sme to skrz národné ústavy, takže máme vlastne 3 hlavné národné ústavy, NUS, SUSH a VUS, ktoré pokrývajú Slovensko, ale okrem nich vlastne všetky bodky, ktoré vidíte, sú nejaké nemocnice alebo centra, čo používajú našu platformu, vďaka ktorému podľa našich odhadov a dát dneska pomáhame manažovať vyše polovici infarktových pacientov. Len za tento rok sme zanalyzovali vyše milión pacientov a vyše 100 000 infarktov sme detekovali. A takisto na základe teda dát podľa našich odhadov sa nám podarilo zachrániť vyše 8 000 ľudí a ešte oveľa viac ľuďom sme určite predĺžili život a kvalitu života a následky. Na záver, iba 1 z 5 pacientov s akutným infarktom srdca si zavolá sanitku včas. Môžeme mať najlepšie technológie, môžeme mať najlepší systém nemocničný a najlepšie záchranky, ale je len toľko, čo môžeme spraviť, keď si pacient nezavolá tú sanitku včas, tak s tým sa žiaľ nedá nič robiť. Takže to je možno aj taká prosba na nás, že ak náhodou budete mať vy niekedy nejaké horšie symptómy alebo niekto z vašich blízkych bude mať bolesť na hrudníku trvajúcu viac ako 10 minút, zavolajte si záchranku a na to tu sú. Radšej si spraviť nejaký test navyše, ako potom lutovať. Ďakujem. Môžeme prísť na otázky. Ďakujeme veľmi pekne. Naozaj super, skvelá práca. Aj s tými počítaním, koľko ste už zachránili životov, tak dúfam, že to bude ďalej pokračovať. Páči sa. Keď má niekto otázku, tak ja podám mikrofón. Gratulujem. Hneď na úvod. Ja mám 2 otázky. Neviem teda, že či dám jednu a potom nechám priestor niekomu inému a potom vyslovím druhú, ale pre mňa prvá otázka, že či aj ako firma cítite jakýby snahu nechcem to povedať, že od vlády, ale proste či je tam nejaká snaha z ministerstva zdravotníctva proste spolupracovať, nejak sa to snažiť implementovať úplne, že celoplošne na Slovensku, alebo či tam
tento effort moc nie je cítiť. Áno, áno. Dneska určite áno. Sme s nimi v kontakte a pomáhajú nám teda to dostať do tých nemocníc. Aj na základe tej mapky vidíme, že teda nielen, že máme pokryté tie národné ústavy, ale aj nie tie hlavné centra. Máme napríklad aj AGEL, to je vyše 15 nemocníc z celého Slovenska, aj túto v Bori, Cinre nás používajú. Takže máme už dneska veľmi pekné to pokrytie, ale samozrejme na to, aby to úplne dávalo, že ten najväčší zmysel, ideálne by to používali všetci, vrátane záchraniek. A na konci dňa hlavne, aby to bolo preplácané, takže aby to dávalo aj finančne zmysel všetkým týmto lekárom a centram. Aby naozaj na to, že keď používajú tú technológiu a pomáhajú tým pacientom, tak aby z toho aj finančne teda benefitovali. Lebo ultimátne celý systém, celé Slovensko z toho bude benefitovať aj ekonomicky. Zdravím. Super, môj hlas počuť na hlas není moc fajn. Ale mám vlastne tiež dve otázky, ma napadli. Jedna je taká podnikateľská, že aký je to biznis model, alebo ako fungujete finančne. A druhá je, že kam by ste chceli tú svoju aplikáciu, teda, ak to je aplikácia, dotiahnuť, alebo čo je také akože meta, že toto je strop, čo by sme boli, že ideálne dosiahli, alebo pracujete na tom, že next steps, kam to posunúť? Tak, čo sa týka biznis modelu, tak dneska fungujeme, teda sústredíme sa na ten profesionálny personál, alebo na tých teda lekárov a zdravotníkov. Máme ako keby dva modely. Jeden je, máme normálne mobilnú aplikáciu, ktorú si vie vďaka tej našej technológii, čo dokážeme teda s obrázkou rozpoznať ten signál a analyzovať to. Naozaj je to tak jednoduché, že máme aplikáciu, stiahneš si na iPhone, na Androide ako hociakú inú. Lekár sa dokáže zaregistrovať za minútku a začať to používať. A toto je teda jeden model. Má tam teda nejaké kredity, čo môže každý mesiac použiť, a keď chce analyzovať viac tých EKG-ček, tak sa môže subscribenúť. Takže to je veľmi taký netradičný v zdravotníctve a jednoduchý model, a potom ale ten core je vlastne nejaké B2B, kde predávame tým nemocniciam s celým nemocničným systémom, záchrankám, a tam sa jedná teda o nejaké ročné kontrakty, kde to implementujeme. Čo sa týka tej druhej otázky, že čo je tá vízia, tak vízia je určite, tam je to, asi by som to rozdelil na tiež nejaké ďalšie dve časti. Jedna vec je, že máme tie infarkty a ďalšie akutné diagnózy, na ktorých pracujeme a chceme pridať do platformy. A ideálne to dostať do celého sveta, do celej Európy, do všetkých krajín, do Ameriky, to je náš teraz hlavný cieľ. A dostať to hlavne do smerníc. Naozaj, aby tie smernice hovorili, že keď lekári používajú AI na takúto diagnostiku, tak to má benefity, lebo potom všetci automaticky to začnú používať. Zároveň, aby to bolo preplácané, lebo aby to, ako som spomínal, aby to dávalo finančný zmysel pre všetkých. A druhá vec je dostať to potom ďalej. Čiže podpora viac diagnóz, či už zlyhanie srdca, to je keď vám vlastne to srdce, napríklad keď máte infarkt, odumrie vám tam časť toho svalu a ono potom nedokáže efektívne pumpovať, to je zlyhanie srdca. Že vám nedokáže zásobovať celé telo krvou dostatočne toľko, koľko potrebuje, a to potom takisto títo ľudia je to jeden z najväčších problémov v kardiológii. Takže pridať viac diagnóz a ideálne dostať to aj medzi pacientov. Takže aby si to aj kdokoľvek vedel stiahnuť,
keď máme Apple Watch, aby som si vedel nahrať Apple Watch, aby sme to dokázali zanalýzovať a povedať nejaké ďalšie odporúčané kroky. Takže naozaj prepojiť celý všetkých pacientov s lekármi a celý ten systém. To je cieľ. Ja som mal takú otázku, ale už ste si odpovedali na to. A to je práve to, že keď mám na hodinkách presne aplikáciu, či si viem akoby diagnostikovať začínajúci infarkt, či to aplikácia vie a prípadne, či je možné to prepojiť s vašou aplikáciou. Dneska teda nie. Robíme na tom. Infarkty sú ešte veľmi také špecifické, že možno sa to z tých hodiniek ani nebude dať, alebo nebude dať veľmi presne, alebo veľmi nejaké časti toho, akože nejaké konkrétne typy infarktu, lebo je to veľmi komplexná diagnóza, ale veľmi veľa rôznych iných diagnóz sa dá detekovať práve už len z toho jedného signálu z Apple Watchov. Či už napríklad to zlyhanie srdca, a to máme interný model a zatiaľ to vyzerá veľmi dobre, takže snáď sa nám to podarí čoskoro dostať von. Ja som sa len tak nakrátko chcela spýtať, že teda je možné si tú aplikáciu stiahnuť do telefónu a je to nejak obmedzené na to, aby si to vedeli stiahnuť iba lekári? Tak mi napadlo, že či je to cez kód lekára alebo či to nejakú registráciu na kliniku. Ja som rozmýšľala, že či nemôže byť potenciálny problém do budúcna, keby si kto stiahol tú vašu aplikáciu, lebo tak sú aj pacienti, ktorí napríklad sú zvýšene seba pozorujúci a mohlo by im to slúžiť práve nie v tom hodnom, ale ich to vystresovať. Áno. Je to určené teda pre lekárov a pre tých profesionálov, ale tým stáva sa občas, že si to pacient stiahne, hrá sa, že je nejaký lekár a nahráva si tam svoje výsledky. Snažíme sa potom skontaktovať s týmito ľuďmi, upozorniť ich na to, že není to na to určené. A je to taký trade-off. Akože, ak to chceme mať dostupné, tak to nemôže byť nejaký 5-dňový proces vyplňania nejakých rôznych formulárov a skenovanie si certifikátov, že som naozaj profesionál. A zároveň to nemôže byť úplne že voľne dostupné len tak bez registrácie. Takže hľadáme taký ten zlatý stred, aby to bolo teda dostupné, ale aby snažíme sa teda varovať aj informovať tých ľudí, že je to teda pre tých profesionálov. Tak mne iba tak napadol taký možno praktický nápad by to mohol byť, že keď vlastne medic skončí školu a hneď ako sa zamestná, tak má pridelený tzv. Ačkový kód lekára a to je vlastne krátka vec na vyplnenie, lebo my tie svoje kódy poznáme, takže vieme sa aj takto prihlásiť, netreba viac vyplňať. To mi iba tak napadlo teraz. Hej, určite sa s tým dá viac robiť. Raz, dva. Ty sa došla neskoro, ale sa chcem opýtať, lebo spomínate infarkty myokardu, že či to slúži aj na arytmie, ako fibrilácie, flutter, či to je nejaká vízia, lebo to je tiež také... Hej, dneska podporujeme vyše 40 rôznych diagnóz a meraní, takže máme tam aj tie fluttery, alebo teda rôzne arytmie, tie najčastejšie, čiže rytmy, arytmie, fibrilácia predsiení a podobne. Máme tam aj teda nejaké blokády a či už blokády AV úzla, ale nepôjdem veľmi do hĺbky, lebo asi to tu väčšine nič nehovorí. Naozaj podporujeme všetky tie také štandardné, základné diagnózy, aj merania, ktoré častokrát aj tie EKG mašiny samé vracajú, ale tieto mašiny teda nie sú veľmi presné. Častokrát ich buď teda lekári vypínajú, že dobre, nevracaj mi tieto výpisky, alebo sa na to nepozerajú. Takže To je lekár má aplikáciu a pacient má EKG napojené na sebe? Akože prístroj nalepený? Či ako to funguje presne? Prepačte, som opozrieť, ale spýtam sa ostatných, ktorí to počuli. Hej, funguje to tak, že pacient, keď dojde na urgent alebo k
všeobecnému lekárovi alebo si zavolá záchranku, tak častokrát tuto všade sa nachádza aj EKG. Ten lekár mu spraví EKG, čiže dá mu nejaké elektrody na končatiny, nalepí mu ich okolo hrude, ich dokopy 10 a toto vyprodukuje taký EKG signál. Možno keď sa tuto iba rýchlo takto preskrolujem, vyzerá to potom nejak takto. Vyprodukuje to takýto signál, ktorý potom ten lekár číta a vyhodnocuje. Potom určite ešte máme čas si to prejsť ešte raz. Má ešte niekto nejakú otázku? Ešte máš? Dobre. Ja možno bude aj rýchla odpoveď, ale predsa tú otázku mám, že či ešte plánujete sa možno v budúcnosti zamerať aj na niečo iné, akože z iného toho zdravotníckeho segmentu, okrem teda týchto srdcovo-cievnych záležitostí, napríklad neviem, nejaké iné veci. Hej, chceme sa sústrediť na tú kardiológiu, ale aj v tej kardiológii je to strašne veľa. Takže okrem EKG-čiek sú tam možnosti, pozeráme sa na akože imaging data alebo obrázkové dáta, čo sú napríklad rentgen alebo CT-čko, MR-ko. Tam sa dá robiť toho strašne veľa. Potom rôzne krvné testy, tlakomery, alebo takisto takéto hodinky, čo produkujú, že PPG, čo vlastne je iný typ signálu, aj z tohto sa dá strašne veľa zistiť, alebo sa teda kontinuálne dajú monitorovať práve tie rytmy a arytmie, bez toho, že by človek nejak proaktívne si tuto prikladal prst, ale na pozadí to stále merá, tak ako keď vám hodinky povedia, že máš takýto tep, teraz si išiel po schodoch, tak možno máš zvýšený tep. A tento istý signál vlastne vieš potom používať na diagnostiku. Počuť ma? Áno. Ja mám ešte úplne poslednú otázku, že keby si mal povedať jednu vec, ktorá by sa mala stať, aby čím skôr to malo ešte väčší dopad, ja neviem, financie, povedomie a tak ďalej, čo by to bolo? Jedna vec, určite najväčší dopad by malo, že kebyže to poisťovne začnú preplácať, lebo potom každému by to dávalo úplne že obrovský zmysel. Alebo teda pre nás veľmi dôležitý teraz ďalší krok je certifikácia v Amerike, lebo Amerika je teda najväčší trh v zdravotníctve. Polovica peňazí, čo sa minie v zdravotníctve, sa minie v Amerike. Takže to je ten trh, kde všetci chcú byť. Takže na tom teraz pracujeme a snáď teda začiatkom budúceho roka už sa nám to podarí. Tak ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Viktorovi za super prednášku. A teda ešte sa určite dojedli raňajky, takže vás pozývame späť na raňajky a ja už by som iba doplnila, že Creative Mornings bude bývať každý druhý piatok v mesiaci tu v Tube a najbližšie bude 9. januára na tému community, takže vás všetkých pozývame. A už len posledné ďakujem je Gorifi, našemu sponzorovi kávy. A ešte aj Ive Targošovej, ktorá je naša dnešná dobrovoľníčka a ďalším, ktorí nám tu dneska pomáhali. Takže ďakujem a vidíme sa o mesiac.